V sobotu 2. novembra sa skončila v Malokarpatskom múzeu výstava Hrdinovia v uniforme, ktorá bola venovaná 150. výročiu pôsobenia dobrovoľných hasičov v našom meste. Pridanou hodnotou k výstavám v tejto inštitúcii bývajú vždy vzdelávacie programy pre školy. Jeden z posledných sme navštívili aj s kamerou. Hlavným zámerom týchto programov je ukázať deťom históriu, konkrétne tohto históriu dobrovoľného hasičského zboru Pezinka, keďže väčšina detí, ktoré k nám chodia, sú odtiaľto, ale aj z tohto regiónu. Takže poukázať im na prácu hasiča a v podstate od úplného začiatku až po dnešnú dobu. Takže aj tá výstava je robená tak, aby sme prechádzali jednotlivými časovými úsekmi až po súčasnosť. A deti sa môžu dozvedieť, ako hasiči fungovali v minulosti, prípadne ako sa hasili požiare až do dnešnej doby. Súčasťou programu bola nielen prehliadka výstavy, ale predovšetkým interakcia s deťmi. Tie si mohli obliecť hasičku, hasiť plamienky, či zanechať osobný odkaz hasičom. Takým starším žiakom dávame na začiatok také príslovia o hasičoch, o ohni, že či tomu rozumejú, či to vedia vysvetliť. Pre menšie deti máme interaktivitu obleč hasičku. Musia vedieť, ako správne sa hasička oblieka, ktoré časti idú najskôr a potom je tam ešte taká otázka, že čo tej hasičke chýba. Takže to je pre deti veľmi zaujímavé. Ďalšiu aktivitu máme, odkaz hasičovi sa to volá. Decká majú možnosť napísať odkaz hasičovi, čo by mu odkázali, ak by sa momentálne nachádzal práve tu. A je to také povzbudenie pre tých našich hasičov, ktoré im chceme potom na konci výstavy odovzdať, aby teda ich to posilnilo do ďalšej práce. Výstava Hrdinovia v uniforme síce v Malokarpatskom múzeu už skončila, ale katalóg z výstavy, kde sú zachytené všetky dôležité informácie nielen z histórie, ale aj činnosti dobrovoľného hasičského zboru a aktivity v súčasnosti, je v Malokarpatskom múzeu k dispozícii celoročne.